Vážené dámy, vážení páni, najprv by som sa vyjadroval k tomu, čo povedal predseda strany ohľadne bank. Mám tu pre vás nejaké materiály. Sme spočítali, koľko zaplatíte naviac na hypotekárnom úvere a na dvoch typoch spotrebných úveroch. To znamená, hypotekárny úver sme zobrali 100 000 eur na 30 rokov s tým, že ho budete splácať o 9 mesiacov navyše. Čiže zaplatíte reálne 9 mesiacov úrokov navyše. Ak zoberieme 1% úrokovú sadzbu po 2% úrokovú sadzbu, je to prerátané na základe hypotekárnej kalkulačky, je to 419 eur, pri 2% sadzbe 914 eur. Pri spotrebnom úvere, pri bankovej inštitúcii, ktorý je na 20 000 eur, brali sme také priemerné sumy, 6 rokov pri 7, 8 a 9% úrokovej sadzbe preplatíte 400 eur až do 533 eur. A keď zoberieme spotrebný úver nebankových inštitúcií, ktoré majú oveľa vyššie úrokové sadzby, jedná sa tu o typický úver, ktorý sme našli takisto na internete, 6400 eur na jeden rok, pri úrokovej sadzbe 19,9% ho preplatíte za jeden rok, o tých 6 mesiacov, ktoré si ho predlžíte, o 344 eur. Spotrebné úvery sa dajú predlžiť o 6 mesiacov. To, čo povedal aj predseda, na jednej strane, áno, pozorujeme, že úrokové sadzby na hypotekárnych úrokoch začínajú stúpať. Asi by mali banky povedať, že prečo. Dôvodní to, nehovorím, že všetky, ale niektoré to už robia. Druhá vec, máme informácie, že od 1.5. a 1.6. niektoré banky už zdvíhajú zase poplatky. Dialo sa tak aj predtým, keď ešte vôbec netušili, že nejaký bankový odvod sa bude navyšovať a odôvodňovali to, že zvyšujeme poplatky, lebo bankový odvod. Na jednej strane banky zarobia na úrokoch, na hypotékach, na spotrebných úrokoch, na spotrebných úveroch, na druhej strane na poplatkoch, na zvyšovaní úrokových sadzieb a to, čo povedal predseda, ja len čakám, kedy skutočne odpustí vláda bankový odvod. Ja by som si vedel predstaviť, že časť bankového odvodu by sa mohla odpustiť, ale ja sa pýtam, že čo za to tie banky v tejto neľahkej dobe ponúknú? Čiže či sú aj oni solidárne, alebo na všetko musia len zarobiť? Čiže treba si túto dilemu vyriešiť. Druhá vec, ktoré by som sa chcel vyjadriť. Včera som telefonoval s viacerými malými podnikateľmi, ktorí skutočne, buď sú to živnostníci, malé SROčky, ktoré začínajú mať vážny problém. Je 15. a dnes majú splatné, väčšina týchto firiem má splatné nájomné. A to nájomné reálne dnes nemajú z čoho zaplatiť. Majú veľký problém. Urobil som taký typický prepočet, je to kaviareň v okresnom meste, v obchodnom centre, kde nájomné tvorí asi 3600 eur z celkových nákladov 11700 eur. Teraz sú tu opatrenia, napríklad môže si ten podnikateľ odložiť napríklad splátku úverov, leasingov, to sú tie nuly, ktoré vie dosiahnuť. Mie dosiahnuť Kurzarbeit, alebo teda dostane príspevok 80% na zamestnancov, ktoré ešte mnohí nevideli, o tom za chvíľu poviem. A potom je tu nájomné, ktoré dnes musí zaplatiť. Čiže je dôležité podľa mňa, aby živnostníci vôbec prežili, lebo tvrdia, že nemajú ani na to nájomné už peniaze, tak aby vláda urobila nejaké opatrenie. V tomto návrhu je, že by vláda a prenajímatelia sa podielali 80% na tom nájomnom a ten nájomca by zaplatil 20%. Toto je riešenie, ako by sa to dalo vyriešiť. Ak to vláda nespraví, stane sa to, čo sa už dneska deje. Väčšina tých malých podnikateľov, podľa toho, čo som počul od nich priamo, už posiela svojich zamestnancov na teda dávajú im výpovede, posiela ich na úrad práce a hovoria, že potom niekedy sa si vás zase znova zoberiem. Čiže reálny dopad tých opatrení, ktoré sú dnes urobené, je to, že ľudia začínajú strácať prácu. Keď si pozriete stránku neprepúšťaj.sk, kde sú tie žiadosti, o ktorých sa bavíme, podnikatelia sú veľmi znepokojení z toho. Na jednej strane, keď máte tú žiadosť vyplniť s danou prílohou, potrebujete na to mzdového účtovníka, potrebujete na to napríklad aj účtovníka. Pozrite si tie prílohy. Reálne to nie je také jednoduché. Druhá vec je, že pošlete toto na úrad práce, ktorý vám tú žiadosť musí nejakým spôsobom schváliť. Potom vám ju pošle vám dodatok, ktorý vy musíte podpísať a potom poslať naspäť. Až potom dostanete peniaze.
reálne títo podnikatelia dnes majú hlavný problém, že nemajú hotovosť. A to, čo povedal predseda, hovorí sa tu o miliarde pomoci, ale ja sa pýtam, nech nám povie vláda, koľko už vyplatila týmto ľuďom. Lebo tí ľudia, sme hovorili, kto rýchlo dáva, dvakrát dáva. A vláda nedáva nič a títo ľudia pomaličky krachujú a majú problémy. Čo sa týka, hovorilo sa o adresnosti, jednoduchosti a rýchlosti. Chcem povedať to, že u nás tie kritériá boli nastavené tak, že napríklad máte 5 nejakých úrovní, kedy vám klesá tržba a na základe toho dostanete pomoc. Je to administratívne náročné, nevhodné a tým pádom toto adresné opatrenie, ktoré má ušetriť v podstate vláde peniaze, namiesto toho je pomalé a takisto realita je taká, že tí ľudia ešte nevideli peniaze. Treba s týmto niečo urobiť. Na záver by som sa chcel ešte vyjadriť jednej veci, ktorá včera ma oslovili médiá ohľadne toho, čo prezentoval predseda vlády Matovič. To sa týka toho rastu, čiže poklesu HDP o 30%. Dnes počúvame 7,2%. Potom hovoril o tom, že živnostníci sú len takí zanedbateľní, však len 2% HDP. Ale nehovoril o tom, že ja nespochybňujem výpočet IFP, ale tam sa jedná len o pridanú hodnotu tej skupiny podnikateľov, ktorí boli zavretí z dôvodu štátu. Nehovorí o subdodávateľoch, nehovorí o dodávateľoch tých tovarov, ktorí takisto musia mať zatvorené a má to vplyv na zamestnanosť. Hej, čo je najdôležitejšie, jedná sa napriek tomu pomeru k HDP, ktorý je nižší, ale nie je to 2%, ja hovorím o tom, že je to oveľa väčšie percento, tak bude mať vplyv na zamestnanosť. A tá zamestnanosť, túto pracuje okolo 100 000 ľudí a ďalší tí subdodávateľi a dodávateľi, hovoríme aj o dopravcoch napríklad, trpia na to, že tieto malé prevádzky sú zatvorené. Samozrejme, ja mám ešte jeden zásadný problém. Táto vláda nemá plán, ako bojovať alebo ako nastaviť tú ekonomiku z hľadiska koronavírusu. Nemôžeme sa tu podľa mňa riadiť iba epidemiológmi, treba ich počúvať. Ale treba za ten okrúhly stôl prizvať aj ekonómov, aj ostatných. Čiže to, čo hovorí, je nejaká rada, ktorá bude hovoriť o tom, že ako budeme postupovať, budeme sledovať situáciu vonku, mimo Slovenskej republiky a na základe toho sa urobia kvalitné rozhodnutia. A ja hovorím, ten plán môže byť flexibilný, ale nejaký musí existovať. Čiže treba povedať, napríklad česká vláda včera prijala nejaký plán, môžeme alebo nemusíme s ním súhlasiť, ale nejaký musíme mať a môžeme ho flexibilne nastavovať. To si myslím, že je dôležité, aby vláda robila. Momentálne to nerobí a výsledkom toho celého bude, alebo to vysvedčenie bude to, koľko bude na Slovensku o 1, o 2, o 3 mesiace nezamestnaných. Ďakujem pekne.